Hudáček a jeho out. Harčar. Priežitosť gól! 7. minúta. Ukážková akcia. Ulička, tu ju sledujte, tu sa na ňu pozrite. Byl Hudáček 1-0, 7. minúta. Dvaja Prešovčania ho nedokázali odzbrojiť. Nakoniec Bagin vybojoval roh pre modrých. A gól! Vyrovnané! Hostia idú dopredu. Ale chyba, ktorú môže potrestať Servín, keď nie Servín, tak Hudáček! 2-1! Začalo sa to niekde na polovici Prešova. Prišli s prílišným sebavedomím jedného hostujúcich hráčov, ktorého Herko. Serbin. Stále Serbin. Gól! Tak to vyškolil Peter Serbin dvoch hráčov supera. Bol tam Martin Zdráhal, bol tam aj kapitán František Šporánek. Šporánek alebo Chovan. Šporánek alebo Chovan. Gól! 3-2. Tak, sledujme. Pokutový kop a gól! Peter Serbin. Tridsiata druhá minúta. Možno k poslednému útoku, no Sasa, gól! 5-2. 40. minúta. Martin Sasa. Domáci môžu prikrášliť výsledok. Dlhý rozbeh Jakuba Harčara. Prudká strela po zemi. Ľavej žrdi. Gól 6-2. Tak. Prešov vyhral 6-2, o týždeň je v Bratislave odveta a potom ďalší týždeň znova tu hotelovej, v hale hotelovej akadémie. My sa tešíme na vás, nie pri ďalšom futsale, ale pri zajtrajšom hokejbale zo Svidníka. Televízia TV7 vám prinesie priamy prenos tretieho semifinálového zápasu domácich Levov proti LG AZ Bratislava. Zajtra od 15. hodiny, teda čakajte pred svojimi monitormi, prípadne pred televízormi. Dovtedy, dovidenia, do počutia.